Čo je disciplína? Čo je motivácia? A čo je vlastne inšpirácia? Poďme sa na to pozrieť bližšie. Teraz si predstavte, že idete po ulici a v diaľke vidíte dom. Je to vila, moderná, brutálne pekná a vravíte si, wow, takýto dom by som chcel, takúto vilu by som chcel. A tento dom ilustruje váš život. Život, ktorý by ste chceli mať v budúcnosti. Život, ktorý je plný zdravia, radosti, kde sú zdravé vzťahy, kde je zdravé vaše telo, fyzicky zdatné, presne podľa vašich preferencií. Život, kde máte dosť peňazí, proste presne také, ako by ste chceli. A idete na tom pracovať. To znamená, že ste sa inšpirovali. To je tá inšpirácia. Vy ste niečo videli a teraz ste sa inšpirovali, takéto niečo chcem mať. Takýto dom chcem mať. Tento život chcem mať. OK? Inšpirovali ste sa a idete na to. Ste plní motivácie a začnete kopať. Všetci veľmi dobre vieme, že keď idete stavať takýto veľký dom, luxusný, potrebuje pevné základy. Vy začnete kopať, pretože ste plní motivácie, namotivovaní, kopete, avšak po chvíli si všimnete, že nič za vami neostáva akoby. Nič za vami nie je vidno. Keď ide sused, pozrie a nič nevidí. A vaša motivácia klesá. Tam nastupuje disciplína. Disciplína znamená, že každý deň urobíte aspoň 3 fúriky zeminy. A to si predstavte aj do života. Predstavte si, že toto je tvorba vašej budúcnosti. Nepoviete si, že dnes sa mi nechce, dnes na to serem. Dnes nejdem, nebudem meditovať, dnes nebudem športovať, dnes sa ožeriem jak prasa. Takým štýlom tento dom nepostavíte. Takým štýlom tento život žiť nebudete. A teraz začínate budovať niečo nové. Idete si založiť nový biznis, idete začať točiť videá, začať písať blogy, začať, ja neviem, hocičo, proste nový biznis, váš nový život. Najprv staviate základ, najprv ste sa samozrejme inšpirovali, že toto sa mi páči, toto chcem, inšpirácia. Potom ste sa motivovali a začínate staviať základy. Dámy a páni, tie základy na takto obrovský dom môžete stavať niekedy mesiac, ale to je málo pravdepodobné. Môžete ich stavať rok, 2 roky, 3 roky, 4 roky. Vezmite si, že keď začínate stavať tento dom, prvé roky alebo prvý rok sa venujete iba základom. Kým kopete tú jamu a vylievate tam tú základnú betónovú dosku, nič nie je vidno. Nič nie je vidno z ulice. Jednoducho nič. Akoby nič za vami neostáva a to môže byť veľmi demotivujúce. Až po 2-3 rokov začínate stavať tehličku na tehličke a ďalšiu a niečo sa začína budovať a tam príde ten sused a povie wow, už to chytá nejaký ten výzor, už to nejak vidno. A tam príde akoby pre vás ďalšia injekcia, maličká motivácia a vy si poviete, áno, malo to zmysel. Tak to môže byť aj s videami. Najprv to nezaujíma absolútne nikoho, možno, že sa vám budú smiať, možno, že vás začnú ignorovať. To je jedno. Jednoducho vy budujete tento pevný základ. Točíte, učíte sa spolupracovať s kamerou, učíte sa strihať tie videá, neviem, udržiavať očný kontakt z každej strany s kamerou a budujete základ. Budujete základ toho života. Najprv sa venujete sebe, staráte sa o svoje telo, svoje zdravie, a až potom sa venujete tým vzťahom, potom sa venujete financiám, aby ste sa mali lepšie. Budujete tie základy. Vy nechcete mať hneď zajtra ten dom. Vy aj viete, že ak by ten dom ste postavili, ja neviem, z plasteliny alebo z polystyrénu, z hocičoho, odfúkne ho vietor a o týždeň ho nemáte. Vy chcete pevný dom. Dom, ktorý vydrží. O to tu ide. Preto je ten základ taký dôležitý a preto sa buduje dlho.
Nemôžete chcieť hneď, teda môžete chcieť hneď, ale to vám vytvorí len nejakú frustráciu z toho, že to hneď nemáte. Táto doba je o tom, že chcem to všetko, chcem to hneď, chcem to teraz, avšak jak mile príde niekto a dá vám to takto na tanieri, už si to nevážite, už jak to máte sem, už sa obzeráte, čo by ste iné chceli. Takže vráťme sa späť k tomu domu. Budujete základy, už máte prvé poschodie postavané a zalievate dosku, zalievate prvé poschodie, trebárs, príklad. A takto je aj s vašim životom. Už vaše videjka začínajú zaujímať ľudí, už sa vás začínajú vás podporovať fanúšikovia a začínajú vám písať komentáre, že je to super. Tento dom už vidno. Susedia začínajú vraviť, že wow, vyzerá to super, to bude originál dom. A do vášho tela sa vyplaví tento náš dopamín úžasný, ktorý nás namotivuje a potvrdí nám, že to málo význam, že to má význam a vy idete ďalej. A budujete ďalej, ďalšie poschodie. A takto je aj so životom. Jedna oblasť je poriešená, už sa cítite dobre jedno s druhým a idete ďalej. Teraz začínate robiť biznis. Staráte sa o svoj život. Príde lepší deň, príde horší deň, avšak viete, že keď ten dom chcete mať, nedá sa ho prestať stavať a povedať si stačí mi poschodie a pol, strechu nepotrebujem. Vy viete, že to potrebujete dokončiť, dotiahnuť do konca. A to je váš cieľ vlastne. A malo by vám to dávať zmysel, to celé, čo robíte. A preto idete ďalej a budujete ten dom ďalej. A už máte obidve poschodia postavené a začínate stávať strechu. A tá strecha je veľmi dôležitá. Tá strecha predstavuje to, čo vás chráni vnútri. A tá strecha je vlastne naša hlava. Teraz si predstavte, že už máte zdravé telo, už máte peniaze, všetko, ale myseľ vás stále nejakým štýlom rozrušuje a to je tá strecha. Vy, keď odflaknete strechu vnútri, môžete mať v lete veľmi teplo, v zime veľmi zimu, alebo vám ju odniesie vietor. Jednoducho tá strecha musí byť zateplená, musí byť pevná a aj tá myseľ. Pracovať na tej mysli. A aj to je veľmi dôležité. Chápeme, čo tým chcem povedať? Že tento dom, keď má byť taký, aký chceme, musíme ho poňať celý. Keď budujete svoj biznis, tiež nechcete dôjsť iba do tade a už ďalej nejdete. Potrebujete všetko, celú strechu, celý ten balík, celý ten dom, staráte sa o dvor, o všetko. A to je presne to, čo urobí váš život lepším, čo urobí váš život kvalitnejším. Jednoducho postavať tú strechu, tá myseľ, pracovať s ňou, meditovať, akokoľvek s ňou môžete pracovať, to je jedno. A celé to vnútro bude kvalitnejšie. A budete pokojnejší jednoducho. Keď je tá strecha dobre zateplená, vnútri nebude ani zima, ani teplo. Bude tam ani dobré, ani zlé. Nebude tam tá veľký výkyv duality, že raz tak. Bude to stabilnejšie, budete dlhšie v strede. A to je ten dom. A vy máte postavenú krásnu vilu, po ktorej ste snívali. Ale nie je to o tej vile. O tom teraz. To som vám vlastne chcel povedať, že to nie je o tej vile, že už ju máte a už teraz a už len budete sedieť. Idete ďalej. Možno si to rok, 2, 3 budete užívať na nejakom tom vrchole toho biznisu. Možno dosiahnete nejaký stav, kde sa budete cítiť úžasne, uchvatne, ale po chvíli vás to prejde a chcete ísť ďalej. To isté som zažil ja. V armáde som bol, keď som chodil do roboty ako vojak, tak som raz po ceste videl dom, vilu, ktorú som chcel. A tak som z tej armády odišiel a začal som budovať krok po kročíku nejaký svoj nový život. Akože tú vilu. A vybudoval som vlastne všetko, čo som chcel, čo som túžil mať, ale potom už to stalo, ale potom som si povedal, idem ďalej, posúvam sa ďalej, že toto mám, to je super a teraz idem hĺbšie do seba, ja osobne, a idem posúvať svoje limity, idem svoj potenciál zvyšovať a tak ďalej. A takisto aj vy, keď už cítite, že tento dom vám môže byť zrazu malý, už vám nemusí stačiť, táto vila úžasná, uchvatná,
tak sa posúvate ďalej a to je v poriadku. Nič sa nedeje. Zmeníte biznis. Vybudovali ste to raz, vybudujete to druhýkrát, aj tretíkrát, piatýkrát. A spomeňte si vždy, že ako možno ťažká tá cesta bola, ale ako vás posilnila, ako vás ocelila. A hlavne aj ako vás bavila. To nie je o tom, že vy sa máte trápiť na tej stavbe. V stavbe v úvodzovkách. Vás má baviť to cvičenie, vás má baviť to budovanie silnej osobnosti. Bavíme sa stále o tom, že budujete silnú osobnosť. Tento dom je metafora. A zrazu, keď ste silná osobnosť a nerozhodí vás hoci čo, hoci kto, dokážete reagovať na všetko promptne, v strede ste, ten život je viac v strede. Tí kamoši starí vás už nespoznávajú. Už ani vy z tých starých známych nespoznávate. To je aspoň môj prípad. A to je na tom živote to najkrajšie. Jednoducho, ten život nemá cieľ. Tá cesta nemá koniec. Vy sa môžete do hĺbky rozvíjať do nekonečna. My môžeme všetko. Perfektný príklad toho je, že cvičím už 8 rokov. Teraz v novembri bude 8 rokov. Ale necvičím preto, že musím, aby som dobre vyzeral. Ja cvičím preto, že môžem. Ja môžem cvičiť. Ja som zdravý. Ja môžem, mňa to baví. A to je, si vezmite, že my vlastne môžeme všetko. To nie je, že musíte. Vy vlastne vôbec nemusíte. Vy môžete zmeniť prácu, môžete si ten dom postaviť inak. Môžete začať, neviem, hoci kde inde, môžete stávať na dedine, v meste, kde chcete. To je ako stále, bavíme sa o tom, že budujete svoju osobnosť. Môžete začať vzťahmi, môžete začať fyzickým telom, môžete začať peniazmi. Ale môžete. My môžeme všetko, tento svet je, jak je tento svet úžasne nastavený, že my všetko môžeme. Prečo potom vlastne zostávame na mieste, kde nás to vôbec nebaví? Prečo by som ja mal ostať v armáde, jak porúčik, hoci som mal super plat, super plat, 1500 eur. Je to dosť, je to super, neviem. Ale prečo by som tam ostával, keď mňa to nenaplňalo? A ja môžem zmeniť svoju prácu. Ja som mohol odísť a začať točiť vtipné videjka a ja som bol pritom najšťastnejší na svete. Kým som sa nedostal do toho tlaku, že musím točiť. Kým som sa nedostal do toho tlaku, že on je lepší a porovnávanie, tak to bolo super. Ale potom som si povedal, však ja môžem zmeniť svoj smer. Vždy môžem zmeniť. Ten dom som vystával, bol to možno len domček na pobreží, ale o to nejde. Ja som si povedal, no, tento domček nie je malý, idem ďalej. Tento domček mi nestačí, postavím si nový, postavím si lepší, krajší, ale stále môžem začať stavať nový dom niekde inde. Vy takisto môžete urobiť stále túto zmenu v živote, začať niečo budovať, začať hoci čo budovať. Vy môžete, všetci môžeme. Život je super. Vezmite si, aké máme my fakt úžasné možnosti. A týmto som chcel povedať, teraz sa vrátim k tomu, čo je asi vlastne tá inšpirácia, že zrazu nám už ten domček mi prestal stačiť a tak som si našiel iný dom, inšpiroval som sa niekým, to je jedno. Som plný motivácie toho robiť to, pretože v tom vidím zmysel, vidím v tom hodnotu, takže som motivovaný. Tá motivácia strieda možno hore, možno dole, avšak keďže cvičím fakt dlho, trebárs, mám vybudovaný zvyk, disciplínu. A viem, že táto disciplína ma dotiahne do toho konca, aby som ten väčší dom, tú vilu postavil. Dnes som počul o videjku, že jeden spisovateľ si dal proste podmienku. Každý deň napíšem 2 odseky knihy. Ten spisovateľ vedel, že keby písal iba tieto 2 odseky, tak by knihu písal, neviem, 5 rokov. Ale už len začať písať jeden odsek, druhý odsek a tak už píše a zrazu sa kniha dopíše za pár týždňov sama.
tak je to aj s týmto domom. Povedzte si, každý deň postavím 2 tehličky. 1, 2. A už keď tam ste, už ste v tých montérkach a si ja ešte mám 2 hodinky čas, tak takým štýlom vybudujete svoj vysnívaný dom. Neuspokojte sa s chatrčou. Keď si vezmete, koľko tu toho máme, bola by škoda sa uspokojiť s niečím, čo vám nie je dostatočné. Nepozerajte iba na ten povrch, že chcem byť bohatý, nie. Poďte do hĺbky. V tej hĺbke, tá hĺbka je nekonečná. Povrchné naháňanie povrchnosti je konečné. To sa skôr či neskôr skončí a ani to neviete využívať. Neviete využívať naraz 2 aut. Proste sa to nedá. Všetci dobre viete, že sa to nedá. A to je len príklad. Môžete mať 10 aut, 100 aut, to je jedno. Ja lenže vidím okolo seba, ako sa ľudia uspokoja. Ako ľudia sa zaseknú, že toto je, to už musím, už ďalej nie. Prečo? Veď si vezmite, že keď ostanete niekde v domčeku malom, v ktorom vám je tesno, 25, 30, 40 rokov, to bude, dajme tomu, tá naša práca, ktoré vám je tesno, ktoré vám nie je zle, vy potom vyjdete na ten dôchodok, ako 50, 60 ročný, neviem. A máte chuť? Teraz sa teší, Ne, kto má? Nepoznám takého, a poznám pár mladších dôchodkárov z armády trebárs. Ale v ich očiach už nie je ten život, tá iskra. Ono to je tá daň. Tá daň, ako keď americký herec, že zapredá dušu. To je tá daň, už potom nie je v tom človeku toľko života. Takže prečo si to vlastne robiť? Poďme spolu všetci budovať to, čo chceme. Každý dom, ja neverím, že keby sme si každý budovali dom podľa svojich preferencií, že by boli 2 rovnaké. Každý by mal svoj. A je jedno, či sme inšpirovaní jedným tým istým domom. To je úplne jedno. Každého motivácia vyzerá inak. Každého inšpirácia vyzerá inak. Každý si môže vybudovať ten svoj dom, ten svoj život podľa toho, ako chce. Takže týmto videom chcem povedať, že neuspokojte sa. Neuspokojte sa. Nikdy sa neuspokojte s niečím, čo nie je 100%. A to, čo je dnes 100%, možno o rok bude len 70%. Choďte ďalej, choďte za to. Vždy sa môžeme posúvať. A to je v poriadku, to je život. To je zmena v živote. Vesmír sa mení neustále. A to je prirodzené, jak pre vesmír, tak pre nás. My sme len súčasť tohto vesmíru. Súčasť tejto prírody. Keď sa toto mení, aj my by sme sa mali meniť. Jak my sa nemeníme, niekde je problém. Som rád, že ste došli až sem. Do konca tohto videa a prajem vám v živote veľa radosti, motivácie, inšpirácia a hlavne disciplíny.